Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer. Ďakujeme pekne. Dámy a páni, ako ste zistili, zima je za nami, prišla jar a spolu s jarou sme prišli aj my s našou inovovanou reláciou aj Múdri z chyby. Na vlastné oči ste videli, máme novú zvučku, dali sme tu na novo vymalovať, aj prach sme poutierali, tuším. Aj pravidlá budú nové, by ste neverili, no? Akurát ty teda si tu starý, no ale nedá sa všetko, však to je... A ešte aj ty. Ja? No. No dovol. No. Oliver, nevaj sa, kedy ja som bola stará. To je pravda, to je pravda, v tom máš pravdu, to som sa pomýlil, ty si v živote nebola stará, ani nikdy stará nebudeš. No. To je... Fakt, aj keď je to teda taký svetový unikát, musím povedať. Fakt unikát, ťa vystavíme niekedy v múzeu, ale je to tak, že muž a žena, keď sú v rovnakom veku, tak väčšinou ten muž vyzerá mladšie. Napríklad je 40-ročná žena, 40-ročný muž, tak tá 40-ročná žena vyzerá, Boh vie prečo staršie. To nechápem. Boh vie prečo, akože to nechápeš. To je normálne logické. Prečo? Zapamätaj si raz prevždy. 40-ročná žena má najmenej 55. Ak si to nevedel... Teraz už viem. Teraz to už chápem, ale... Okrem mňa, no. Áno, ale ja si myslím, že teda čo sa výzoru ženy týka, veľmi záleží na tom aj, že ako sa ten muž stará o tú svoju ženu. To je svätá pravda. A že to akurát ty hovoríš? Ja viem, lebo... To je... Čo? Vážne, tak ja sa tak starám o moju manželku, že tá už má asi 16 rokov. Tak už to zastav. Tá už má... Už to zastav. Ešte chvíľu sa o ňu budem starať, už pôjde do škôlky. To už je nezdravé, už to zastav, prosím ťa. Ale som prekvapená, Milo, že to teda hovoríš, lebo je to svätá pravda, že teda... A ja viem, o čom hovorím, lebo my máme takých susedov, môžem to tu povedať. Povedz, bývajú teda oproti nám, sú to takí mladí manželia a oni každé ráno, keď teda idú do práce a sa rozchádzajú, tak on jej dá pusu. Ale počkaj, pusu, no nie je také, že čáva, už choď. Ale taký vášnivý bosk. Normálne vášnivo poboská. A ja sa tak na nich pozerám. Pozeráte cez okno. Ale čo by už, tak zase nepozeráme cez okno. No tak mám okno do ulice, tak to vidím. A náhodou, áno. No a hovorím manželovi, teda tomu svojmu. Vidíš to? Hovorím, toto by si mal robiť aj ty. A vieš, čo mi na to povedal? Čo? Povedal, že ja som za, len mi je také trošku to trápne, lebo ja tú ženu vôbec nepoznám. On si to vôbec so mnou nespojil. Čo sa smeješ? Takže on by... Svinier jeden. Nehnevaj sa, ani si to so mnou nespojil. Mladú by chcel boskávať sviniar, čo? A pritom ty si k nemu taká dobrá, aj taká verná si však. Ježi, ja som strašne mu verná. Ja som mu aj niekoľkokrát do týždňa verná. Vážne. Hrozné. A on toto ti robí. Ja si myslím, že... Eňa, mala by si sa mu nejakým spôsobom pomstiť. Vieš, že by sme sem zavolali, povedzme, nejakých mladých, takých fešných chlapcov, mužov, a že by si sa tak liepala na nich a jeho by mohol šlak trafiť doma. Tak, ako mladí, fešní chlapci, to je v poriadku, že by som sa už akurát liepala, ale skúsim, uvidím, lebo Tomáš tiež svätú pravdu, on si je mnou istý. Tam je zakopaný pes, že on už vôbec na mňa nežiarli. Nedávno sme išli po takom nákupnom stredisku nejakom a som zbadala vo výklade krásne ženské šaty. Hovorím, tie sú nádherné, tak tie by som si aj kúpila, alebo ty by si mi ich mohol. Aj som si ich teda vyskúšala, sedeli mi ako uliaté a on tak ohorňal stále nad nimi nosom, lebo už určite cena ho trápila. Čo ja viem, tak som sa napalila a hovorím, vieš čo? Tak buď si kúpim tieto, alebo nijaké. Dobre si mu povedala. A on povedal, že je za tú druhú možnosť. A za to by si zaslúžil... Ty sa čo smeješ? Áno, nič. Ja som na tvojej strane. Za to si teda zaslúžiš teraz môj zlatý trest. Áno, tak. A to teda bude veľký trest.
Milé dámy, vy sa tešte, všetky, čo máte doma takýchto manželov, lebo dnes večer máme naozaj, ako tu už Oliver spomínal, úžasných hostí, dvoch mladých mužov, interesantných, šarmantných, populárnych. Všetci ich spoločne poznáme z obľúbenej relácie Superstar. Tým prvým je Leoš Mareš. Kto by nepoznal, to je on. A to je iba jeden. Ešte jeden príde. A je ním Miro Šmajda. Posaďte sa u nás. To je kreslo pre vás. Prosím vás pekne. No, takže... Prosím vás pekne, fakt, Eni ste takú radosť urobili, len to nepokazte tým, že ju teraz budete oslovovať, že teta. Prosím vás pekne, sľubte to ujovi, dobre? Leoš, vy máte také rôzne žartíky vo zvyku robiť vašim kolegom. Napríklad, viem, že Ilone Čákovej ste povedali, že pieseň je o obsahu, tak ako Ilona je o objeme. Ale... Že ako to oni berú? Tam to bylo strašně špatně pochopený, protože to bylo na Superstar. Představ si, že dospíval, tenkrát to byl Roman Lasota, jsme měli 3. ročník Superstar. A to byla glosa, to byla rychlá glosa, to byla vteřina, protože Miro to zná, diváci to znají z televize. Stál jsem vedle zpěváka, který zpíval nějakou písničku a porota ho kritizovala, že neví, o čem zpívá. Písnička byla v angličtině a on říkal, tak to já vím výborně, o čem zpívá. Ta písnička, ta je hlavně o obsahu. A protože právě Ilona Čáková kritizovala mýho svěřence, Romana, říká, ty vůbec nevíš, o čem to je. On říká, to je o obsahu. Tak já jsem to glosoval, píseň o obsahu a Ilona je o objemu, ale tam to bylo... No. Ale počkej, ale já jsem to myslel... No je najvyšší čas, abyste to vysvětlili, že... Protože já jsem to vlastně bral jako kompliment, protože Ilona má takové bujné poprsí. Ano. A... Já jsem to myslel jako kompliment, že má jakoby... Že má sexy, akože... Sexy kozy, prostě, no. že jo. Já vám rozumím. A mě potom řekli, že to pochopili, jakože já, a proč jí jako řekl, že je tlustá? A já říkám, já jsem nemyslel, jakoby... Tučná se to u vás říká. Ano, no. Říká, to bych nikdy neřekl, já jsem myslel tohleto. Říká, teď víš, že ona byla na plastice, ne? A já říkám... To já nevím vůbec, já myslím, že to je od přírody. A ona, to ví každej tady, že na plastice. Víte, že byla Ilona Čáková na plastice? Tak teraz to už vedia. Takže já to byla vteřina, já to myslel jako kompliment. Dobre. Vy to vždy myslíte dobre a teda málo kedy to vyjde. Ne, vždycky to vyjde, málo kedy to nevyjde. Mirko, vy máte teraz veľmi vzácnú možnosť porovnať slovenský a český bulvár. Ktorý vyhráva podľa vás? Fíha, no... Čo vás také pekne napísali? No? Asi český, že? Český je lepší? Čo o vás napísali? Predpokladám, že len dobré. Čo bol... No, áno. Určite, neviem, naposledy bolo strašne zaujímavé. Napísali Šmajda, kam přijde, tam saje. To jsem ještě neviděl, že by opravdu... Tak to je první článek, který byl pravdivý, viď? Páni, myslím, že takto ako zahrievacie kolo stačilo a že teraz by sme sa mohli venovať našej vynovenej teda súťaži a potom zase počas veľkej prestávky sa vrátime zase k rozprávaniu. Dobre? Takže tie pravidlá sú nové v tom, že ľudia nám často hovorili, že no jasné, v tých anketách, keď ja sa na to človeka len pozriem, ja hneď viem, že teda nebude vedieť, tak my sme si povedali, že čak v poriadku, tak vás vyskúšame. A teraz je to na tom založené, že my vám ukážeme dopredu 9 tvári, ktorí budú odpovedať v tých anketách a vy ako zástupcovia ľudu, čo nás kritizovali, by ste mali povedať, že ktorý z
jeden z tých 9, lebo vždy bude iba jeden vedieť, ktorý z tých 9 jeden vedel správnu odpoveď. Lebo my si myslíme, že to nie je také jednoduché, aby sa to dalo dopredu tipnúť, že... To mě právě zajímá, jak jste jakoby zařídili, že z těch 9 lidí jenom jeden to ví, to znamená... Ale toto nech vás nezaujíma, vy si musíte... Že jak jakoby... Aby ste to mali predsa len trošku zjednodušené, každý máte 2 typy. Prvý a druhý, ale nie sú úplne rovnocenné, lebo keby bola rovnosť na konci, tak podľa toho prvého sa rozhodne, že kto vyhrá. A teď se bavíme teda o první otázce, nebo jste našli skutečně 9, že na každou otázku jenom jeden ten samý Ja som ti hovorila, nepozývajme ho, ja toto... Na každú otázku budú iní. Aha. Čiastočne. Dobre, tak si to vyskúšajme v praxi. Poďme na to, lebo ešte sa niečo bude pýtať. Otázka prvá. Ano. Naša anketová v nových pravidlách znie, koľko je 4 na druhu. To sme sa teda pýtali. Jeden vedel, ktorý? No já nepotřebuji dát typ, já vím přesně, kdo to byl. No, však to takých potrebujeme. Jasnovicov tu máme najradšej. Peťka. Hovorí Leoš. Mareš hovorí prvý typ. Já to počkejte. Peťka. To není typ, to nepiš, to je špatná kolonka. To není typ, to je pravda. Áno, no tak Peťka, daj. Peťka, a keď náhodou by sa stalo, že nie je Peťka, tak ktorý? Pětka to ví, to vidím. Peťka, a keď nie je Peťka, tak? Tak 5. Dvakrát Peťka. Áno. 100% si istý. No dobre. Miro. To je náhradní typ, kdybych se náhodou spletl. Áno. Miro. Ja si stojím za tým pánom, čo sa podobá na pána Lasicu. Čiže 3 to vedela, a keď náhodou by sa stalo, že 3 by to nevedela, tak to? 5. Môžem tipnúť? Môžem tipnúť aj to isté? Môže. No určite. Tak čo? 5. Tak potom 5. 3 zbytečná, ale... Je to tvoje věc. Tak ideme zistiť správnu odpoveď do publika. Dámy a páni, máme otázku, že koľko je 4 na druhu? Kto by to tak mohol vedieť? Tu na sympatická slečna. Na matematike ste dávali pozor? Hej? Mali ste, čo ste mali z matematiky väčšinou? 2, 3. 2, 3. Takže 4 na druhu je? 16. Koľko? 16. Super! Áno! No, naše publikum nás nesklamalo ani tento raz, ale ja by som vás ešte, páni, chcela upozorniť, prvnež teda pustíme tú prvú anketu z ulic, aby ste dávali pozor, nie teda len, či vyhrá ten váš tip, či zvíťazíte, ale aj na to, ktorá z tých odpovedí vás najviac pobavila, na ktorej ste sa najviac zasmiali, lebo my tu máme takú ešte súťaž, takú ako celoreláciovú o najväčšiu halus a do nej vy dvaja, alebo ten z vás, ktorý vyhrá, bude typovať najlepšieho. Dobre? Takže dávajte pozor. Prosím vás, poďme už do ulic. Koľko je 4 na druhu? Tak to ste ma zaskočila. 4 na druhu, myslím 1? Ako si to vyrátali? Tak... 4 na druhu? Tak si myslím, že 6 krát 2, ne? 6? To je koľko? To je 2? Už sa blíži. Áno. Koľko je? Jak sa povedali? 4 na druhu. Koľko je? Koľko to je? Výsledok? No 6, ino. Ako ste to vyrátali, že to je 6? 4 a 2 je 6. No. Koľko je 4 na druhu? Viem len, to neviem, že momentálne, lebo v matematike som nikdy nebol nejaký. Viem, že najlepšiu známku som mal v škole 3, aj to schovania, ale viem, jak sa hovorí matematicky nevera. Hop na druhu. Koľko je 4 na druhu? 4 na druhu. 4 na druhu. 8. 4. To si ako vypočítal, že? 4 na druhu. 4 na druhu. 16. No, na to si ako prišiel? 4 a 2. 4 krát 2. 16. 4 krát 2 je koľko? Ja 8. Takže 4 na druhu je? Koľko? 16. 16. No a to je, ako si to vyrátal, že to 16? A 4 krát. Koľko?
Neviem. No, ako si vyrátal, že to 16? A lebo si povedal, že 4 krát... 4 na druhu. 4 na druhu. Lebo 4 krát 2 je 16. Koľko je 4 na druhu? 4 na druhu. 4 na koľko? 4 na druhu. A čo ja viem, koľko je? 4 na druhu. To je matematika. No tak ja som málo chodila do školy a do maďarskej školy. Ale aj tam vás učili, koľko je 4 na druhu. Do 4. cez iba som zostala doma, lebo bola válka a zavreli školy. Takže ešte raz 4 na druhu je? Málo. Koľko je 4 na druhu? 4 na druhu, no? 4 na druhu to sú len 2. Ako ste to vypočítali, mi poviete? Z hlavy. Poviete mi presnejšie, ako ste to vypočítali? Z hlavy. No, fakt. 4 na druhu sú 2. Ako ste dospeli k tomu výsledku? Čím ste vynásobili, vydelili, odpočítali, alebo pripočítali niečo? Nič, len tak. Koľko je 4 na druhu? 4 krát 4, 16. Koľko je 4 na druhu? 4 na druhu, to je 4 krát 4 krát 4, to je strašne moc. To je 16 krát 4 krát 4 ešte. 4 na druhu. Akože 4 krát ako? Či? 4 na druhu. 4 na druhu. Tak môže byť aj 4 hodiny, môže byť, alebo aj 2 hodiny môže byť. Môže to byť aj tak. 4 na druhu je koľko? 4 na druhu je, môže byť 4 hodiny a na druhu to je akože 2 hodiny. Môže to byť aj tak. Tak keď poviem, že 4 na druhu, tak koľko to je? Keď poviem ako 4 na druhu, tak to môže byť aj 6 hodín. No, ten jeden chlapec tam ako síce vyslovil číslo 16, ale on to nevedel vypočítať, lebo hovoril, že 4 x 2 je 16, to neberieme, ale číslo 7 správne odpovedalo, takže ani jeden z našich hostí nezískava bod. A to znamená... Ja neviem, proč teďka tleskáte, ako. No, a to znamená, že najvtipnejší... Že najvtipnejší výrok podľa našich pravidiel vynovených potom v tom prípade vybere jeden z prítomných divákov, keď ani jeden z hostí neuhádne. Tak. Hlási sa niekto? Chce vyberať najvtipnejšiu? Čo bolo najvtipnejšie podľa vás, mladý muž? Za války byly zavřený školy, myslím na to. Podľa vás, ktorá odpoveď bola najvtipnejšia? Odpoveď číslo 5. 5? Takže 5, hej. Tá teta, hej? Áno. Áno, naozaj? Potlesk 5, aj vám. No. Odchádzate? Tohto si vozíte so sebou, čo? Hezky sme si to připravili. No, tak toto bol taký nácvik, dobre? Áno. Mladí muži. A teraz ideme do druhého kola. Druhá otázka, ktorú sme kládli v uliciach, znela, komu hovoríme, že je kamikadze? Tak to, čo si myslíte, že ktorý z nich to vedel? Jeden iba to vedel. Ja to viem, je to 5. Podle mne... Ale to teraz, ako ste sa zamysleli. Ne, ja sa dívam a to je 5. Ale ešte máte aj druhú možnosť. Keby to nebola 5, tak koľka? Kdyby to náhodou nebyla 5. Áno? Já nevím. Podle mě 6. 6. Ale jenom kvůli tomu účesu na bradě. 5, 6. Mirko. Ja by som dal určite 8. 8 to vedel. Pretože tam bolo číre 100% to vedela ráno. 8. A keby náhodou nie 8, tak koľkatka? 7. Tak ideme teraz zistiť správnu odpoveď. 7 je kamikadze, ale neví, co to znamená. Čiže komu hovoríme, že je kamikadze? Komu hovoríme? Tu na Slečna. Komu hovoríme, že je kamikadze? To boli tí japonskí piloti?
No, ktorí napikovali do tých lodí, úmyselne spáchali samovraždu. Potlesk pre vás, áno. Komu hovoríme, že je kamikadze? Kamikadze? Kamikadze. Že sa furt myká takému. Čo sa furt myká. Komu hovoríme, že je kamikadze? Neposedný. Kamikadze. Nejaký dedina nebo čo, niečo, takový veci. Kamikadze. Dedina. Aká dedina? Kde? Sa nevím, to kdyby boli maďarský, tak by som otázku, ale ja tak to nevím. Komu hovoríme, že je kamikadze? Kamikadze, to není taký, čo kradne často. Rušín čoruje veci, kde sa mu čo podarí, aby nemusel robiť. Má takých teraz veľa. V mysle dnešnej životnej sociálnej situácie. Komu hovoríme, že je kamikadze? Kamikadze, to som ešte ani nepočul. Kamikadze. Kamikadze. Čo ja viem, mačke. Kto je taký kamikadze? Milujú sa. Komu hovoríme, že je kamikadze? To sú záhoráci, ne? Kamikadze. Alebo tak rozprávajú. Komu hovoríme, že je kamikadze? To je letec. To boli letci za druhej svetovej vojny. Čím sa vyznačovali títo letci? No, to robili také samovražedné nálety. Komu hovoríme, že je kamikadze? To slovo mne, to je voľaký nápoj, som videl v jednom obchode, ale konkrétne je to voľaký posilovací nápoj, sa mi zdá. Komu hovoríme, že je kamikadze? Kamikadze. Kamikadze. Hova meďu. Že kam ideme, lebo čo? Komu hovoríme, že je kamikadze? Myslíte tím člověka? Je to aj v našich podmienkach na Slovensku? Lebo taký, čo prijíma ľudovo povedané, zožerie hociaký názor, ktorý nemusí byť opodstatnený. Mohlo by to byť? Podľa čo tak usudzujete, že logicky čo? Logicky som. No, ale že ako ste na to prišli? To neviem ani ja. Veľký úspech Leoša Mareša, 6 správne odpovedala, presne tak typoval Leoš Mareš, takže vyhráva toto kolo. No, Leoš, ale teraz aj by ste mali vybrať, čo bolo najvtipnejšie z týchto 9 odpovedí, čo vás tak najviac rozusmialo, zabavilo? Přiznám se, že jsem dostal tady radu od tety. Ale poslednú týmto pádom. Čo, Katka? Peťka. Peťka. Potlesk Peťke. Takže pred veľkou prestávkou, lebo tá nám ostala, to budeme mávať aj naďalej, napriek tomu, že sme sa vynovili. Ide strašne ťažká tretia otázka. Pýtali sme sa, čo to znamená, ak o niekom povieme, že má zlato v hrdle? No, ktorý to mohlo vedieť? Neviem, či sa zameriavať na ľudí s čiapkou, alebo bez. To majú... Majú troška chránené to myslenie. Že by mali pod čapicou, myslíte? Jasne. Mirko, chodúr tam není, nehledej ho. Poradte mi, prosím vás. Dvojka, hovoria. Miro, čím dlhšie... Dobre, takže dvojka. Čím dlhšie budete rozmýšľať, Čiže prvý typ bude dvojka? Jasne. Dvojka to není dvojka. Dvojka ne, dvojka to není. Jeden typ a druhý typ bude ktorý? Osem, že? No vůbec. A je to naprosto jisté, dneska to ví 9. Je to 9. 9 to ví.
Deviatka ako prvý typ? Zase dvakrát, že? Devítka a ne, dám variantu Brod, jednička. 9 alebo 1, hej? Ja dám i strejdu z Ukrajiny jedničku. 9 alebo 1, vy hovoríte, že to vyjadne, hej? No dobre, tak poďme zistiť správnu odpoveď do publika. Čo to znamená, zlatá moja tuná, slečná okulárnatá, že niekto má zlato v hrdle. Vieš, čo to znamená? Tak to sa tam pekne vytoč, nech tak krásne vidíme, tak. Vidíš, tam ťa bere tá kamera. Čo to znamená, že má niekto zlato v hrdle? Že vie spievať? Že vie krásne spievať. Áno, potles pre teba. Čo to znamená, ako niekom povieme, že má zlato v hrdle? Zlato? To nepočuje ešte zlato. Zlato v hrdle. Zlatú žilu som počul. Ale zlato v hrdle to nepočul. Zlatú žilu. Čo to znamená, ako niekom povieme, že má zlato v hrdle? Zlato v hrdle. No. Možno, že ľúbi piť a možno, že nie. Možno, že má veľa zlata v úse. Ja neviem. To počul som to, ale vidíte, ako bylinka rýchlo neviem na to odpovedať. Čo to znamená, ak o niekom povieme, že má zlato v hrdle? Keď má za to zlato v hrdle, tak to nie je poriadny človek. Prečo nie? To je voľaký zemošťan, z hora. Voľaký, to nie je poriadny človek. Čo to znamená, že má to zlato v hrdle? Tomu Fico musel nasadiť tam zlato. No. Komu napríklad? Komu napríklad? Fico, ten tomu, jak sa volá, ten, čo má tej veľa milióny. Slota tej má lietadlo si kúpil. Prečo by to robil? Prečo by dal zlato do hrdla? No, aby lepšie vyprával. Čo to znamená, ak o niekom povieme, že má zlato v hrdle? Nejaký človek má zlato v hrdle. No a čo to znamená, že má zlato v hrdle? Normálne tam hrdle vzadu má zlato? No, áno. A na čo? No, lebo asi hltol, alebo omylom, alebo niečo také. Prehltol to, zlato. Áno. Čo také zlaté prehltol? Tak teraz má hrdle zlato omylom, lebo hltol to, alebo niečo omylom to zjedol, alebo niečo také. Zabehlo mu zlato do hrdla. No, možno, no. Omylom. Alebo spravil naschvál, že keď chce ísť cez hranicu, tak aby ho nemohli kontrolovať, no hltnem a zeberem a potom na druhej strane, za plotom, jak sa hovorí, za hranicami, to potom ze stolicu ide on a už je všetko. Zlaté reťazky idú von. No. Čo to znamená, ak o niekom povieme, že má zlato v hrdle? Zlato v hrdle? No, keď ho nemá v peňaženke, tak ho má v hrdle. To znamená, že asi dobre spieva. Čo to znamená, ak o niekom povieme, že má zlato v hrdle? Zlato v hrdle? Tak asi má nejaký niečo, no, niečo má, tak, jak majú náušnice a hento. No. Taký šperk tam má. Áno. Ste to videli niekedy? Ja ešte som nevidel, a lyžičku som videl už v hrdle. Ale fakt, prisám Bohu, lyžičku. To som už videl. Zlato v hrdle, to máte jak zlatu, tam je žilu, kebyže máte. No, podobne niečo také. No. Čiže zlato v hrdle je čo? Choroba. Čo to znamená, ako niekom povieme, že má zlato v hrdle? No v zuboch, zuby zlatý, nie? Asi, no, podľa takého. A vy máte zlato v hrdle? Ja? Ja. Doma. Čo to znamená, ako niekom povieme, že má zlato v hrdle? Zlato v hrdle. Chuť do jedla? A vy máte zlato v hrdle? Jo. Ja jem aj 10 krát za deň. No, nič. Leoš, mali ste sa vy držať tej peťky. Mali ste sa vy tej peťky držať. Ako v prvom kole, tak
keby ste sa boli držali, tak by ste boli bývali, vyhrali, ale takto nevyhral ani jeden z našich hostí, ani jeden typ nevyšiel, takže to znamená, že opäť najvtipnejšie budú vyberať naši prítomní diváci. No koho by som sa opýtal? Tu na milostivá pani, vy v tých okuliároch vyzeráte tak zodpovedne, že vy určite budete vedieť. Prosím? A jednotka bola celkom dobrá, aj tá trojka. Trojka, áno, trojka. Trojka bola lepšia, áno. Hej. Som Slotovi, čo to áno, áno. Potlesk pre trojku i pre vás. Áno. Aj Leoš chcel dať trojku. Děkuju, to jsem dával taky, protože to jsem si musel napsat, že trojka, co jste vyzvolila, to byl ten pán, co říkal, že kdo má zlato v hrdle, to nie je poriadný člověk, to musím říct gotovi. Co si o něm myslí na Slovensku? Leoš, poďme na inú tému, iste vám veľmi blízku, dievčatá. Lebo však sme čítali všeličo o vás. Takhle, já bych si dal tu přestávku. Bulváry aby jsme si to jako vyjasnili. Vy máte asi veľa takých, teraz už to môžete povedať, lebo už ste takí akože, už ste slobodní, nie? Taký nezadaný pomaly už. Že vy keď povedzme... Pomaly už. Vy máte nejaký notesík, že kde si značíte čísla dievčat, alebo ako to robíte, aby ste teda vedeli, že prídete povedzme do Ružomberka, alebo niekde do Pelhřimova a viete, že teda dotyčná v Pelhřimove, kde je. Máte taký nejaký notesík, kde si značíte čísielka? Alebo do mobilu si to dávate? Já se ospravedlňujem, a nevím po slovensky, já vám vůbec nerozumím. Já ho chápem, no. To je ta přece jenom, už jsme dlouho od sebe a ta jazyková bariéra, přece jenom jsem vám vůbec nerozuměl, co jste říkal. Holky. Nevím. Telefono, holky. Mne sa zdá, Pisaro Mne sa zdá, že je hluchonemý, vieš. Jestli byste to mohl znakovou řečí ukázat, to by mě zajímalo, jaký znak vyberete. To by ma to zajímalo. Vy se ptáte na telefonní číslo na urologa. Podobne, áno. Toto sa v Čechách nepozerá, tento program, môžete pokojne. A keď, tak málo kto. Jedine, si spotený, ne? Kdo napsal tamhle to srdce? Co to je? Miro... Kdo je S? Šmajda. Miro plus Šmajda. Miro plus Šmajda rovná se velká sebeláska. Inak, Mirko, ešte jedna otázka ma tak hrozne trápi, že vy keď ste teda ako spevák zarobili prvé nejaké také väčšie peniaze, do čoho ste ich investovali? Žehlič kafe. Čo pozeráš? Ja som to strašne potreboval. Vážne. No. Vy ste si za prvé zarobené peniaze kúpili žehličku na vlasy? Tak on si žehli špeciálnu, nie ako ty to na prádlo, na bielizeň. Čuduje. Leoš, ja som sa o vás dočítal, a teraz, prepáčte, ale fakt možno ja som debil, ja prispúšťam, že ja som ten blbec, ale že vy máte mobil za vyše 1 000 000 českých korún. Je to pravda? Hluchonemý, ešte si to... Ale fakt som, že vyše 1 000 000... pravda. Čo do čerta taký mobil, keby som prisám Bohu mal tie peniaze, tak neviem, či to kúpim. Čo to vie? Kosí to trávnik a ešte, alebo riad to poumýva, alebo čo to... Však to neexistuje za 1 000 000 korún, aby sa telefonovať s tým dalo. Takhle. Čo to ešte vie? Počkaj, Abych to chtěl upravit, on ten telefon nestál 1 000 000 korun, ale 2 miliony. Tak to už potom chápem. Nie, ale fakt, povedzte, to normálne, len telefonovať sa s tým dá, SMS-kovať? Jenom.
Nič to nerobí. Neupratuje to nič. A to dokonce nemá ani Bluetooth, foťák, nemá to vůbec nic, jenom to je vlastně z těch materiálů, ze kterých je to vyrobený, tak ty jsou takový jako dražší. Má to aj takú výzdobu nejakú kameňovú? No, to dělá tu cenu. No. On je, jakoby ten telefon je vlastně celý ze zlata a má na sobě 1000 diamantů. 1000 diamantů? Máte ho tu? No už, vy ste si ho nechali v šatni, takže už ho nemáte. Ale bol to pekný telefon. Ja sa ešte vrátim, že ak dovolíte k tomu moderovať, k tej vašej láske teda, k moderovaniu, lebo veľa o tom hovoríte, aj to na vás vidieť, evidentne, že je to taká vaša srdcovka. Aj ste niekde, tuším, povedali, lebo hovorím, my sme načítaní o vás veľmi, že keby nebolo tak čo, tak budete aj pivné slávnosti, aj púte moderovať, aj neviem čo, len aby ste teda ten mikrofon... No nesmejte, to tiež treba odmoderovať. Ano, počkej, já jsem dokonce říkal, já bych moderoval klidně, kdyby bylo i dopravní zácpu. No, to je výzva. Já to vidím, že bych... To je výzva. Já to zbožňuju, jak je tam ten mikrofon, já bych ho ani nepotřeboval, abych si stoupnul a říkal bych, takže teďka jedete vy, dobrý den, paní, tady, stop. To je výzva náhodou, dopravní zácpa. Dopravní zácpa je výzva. Ale predsa len stalo sa vám už niekedy, že napriek tomu, že tak milujete to moderovanie a tú svoju prácu, že ste museli alebo moderovali niečo, čo ste si potom povedali, že ale toto som si už fakt mohl odpustit. No, já si pamatuju na jednu takovou jako krátkou akci, já nevím, jestli si to pamatujete, já jsem asi před tak 7-8 lety měl i nějaké jakože písničky. Jo, ale já jsem jako nikdy nebyl zpěvák, když tady na Slovensku se psalo, že jako Leoš Marý zpěvák, já jsem byl vždycky moderátor, který si jako odskočil, že udělal jsem si nějaký alba, u nás to dobře prodávalo v Česku, ale vždycky jsem byl a budu jakoby moderátorem, ale mě si pozvalo, představte si, Ministerstvo průmyslu, oficiálně Ministerstvo průmyslu si mě pozvalo na jakoby školení nebo na, řekněme, takovou propagační akci pro studenty, aby se hlásili na určitý školy, kde měli nedostatek studentů. Jo? A já říkám, tak co tady budu moderovat? A oni, nebudete moderovat, budete jenom zpívat. A já... Protože já jsem si vždycky říkal, jako, že OK, když budu jako moderovat, dám tam nějakou tu písničku, tak to vždycky jako lidi nějak pochopí. To je dobré, jinak to je výborná kombinace. Kombinace to, a teď oni jenom zpívat, že nebudu mít šanci to jako nějak jako ještě vylepšit tím jako moderováním, jo? A teď jsem se podíval do toho sálu a to byla taková rotunda na brněnském prostě výstavišti a tam bylo asi 500, nebo snad ještě víc, pouze chlapců. Další dobré znamení. Ve věku 16 let, tak 15-16 let. A já říkám, teď já tam přijdu a budu jim zpívat. A já mám takovou, jakoby, já nemám problém si udělat legraci sám ze sebe a dost často to používám, že třeba, když se přijdu na nějakou akci, třeba jako tady, tak jako třeba říkám, OK, tak jako zpívám prostě tohleto nebo moderu a teď jsou tam nějaký lidi a říkám, vy se moc nebavíte, tak jestli chcete, ne, byste se nějakým způsobem tady žinírovali, můžete klidně odejít nebo tohleto. A oni se vždycky smějou, protože zaplatili třeba 200 korun vstup. A je to jako docela dobrá věc, která funguje, jo, znáš to, už se říká. A tam já jsem právě přišel a tenkrát to opravdu výborně fungovalo a přišel jsem tam, bylo to důležité říct, bylo 10 hodin dopoledne, oni to měli místo vyučování, navezli těma autobusama a já jsem tam přišel a zase jsem řekl ten svůj oblíbený for na úvod té doby, tehdy a říkám, OK, budu tady zpívat, ale v pohodě, jestli vás to nezajímá, nebaví, můžete klidně odejít a oni se všichni zvedli a začali. Ale všichni. A teď jsem viděl tu paniku těch učitelů, jak říká, Majer, zpátky! Všichni se zvedli a odcházeli. To tak člověka povzbudí, no. Oliver, ale ty to veľmi nehovor, dobre? No, Leoš, je to aj vo vašom rádiu, lebo vy robíte takú rannú show v jednom nemenovanom rádiu, že moderátori, keď niečo pobabrú, tak dostanú aj pokutu za to od toho šéfstva? Dostali jste? Myslím, že ano. Já se pamatuju na mého předchůdce před 13 lety, který přišel na svoji směnu a byl velmi, velmi rozčílený na nějaký CD přehrávač, tenkrát to byl ještě magnetofonovej s kazetama, jenom tady vysvětlím pro první řadu. To byly takový krabičky, jo, a v tom byl takovej smotaný pásek a na tom pásku byly nahrané písničky. Těžko si to můžete představit, no. A
on přišel do toho rádia a jak byl jakože rozjetej, tak právě říká, a to vám teda musím říct, a teď řekl tu značku té elektroniky, to jsou takový šity. To je hrozný. No a asi tak za minutu vešel tak jako v klidu s grácí ředitel k němu do studia a říká, to si řekl dobře, dneska máme podepisovat s tou firmou smlouvu na 5 milionů. Já jsem měl úplně takovou drobnost, ale to spíš byla moderátorská chyba, dostal jsem tenkrát pokutu. A to není ani moc vtipný, že to bylo spíš jakoby hloupý a takovouhle zkušenost jsem potřeboval. Byl jsem na akci na Václavském náměstí, kde jsme rozdávali lístky tenkrát na premiéru filmu Men in Black. A jak mám rád to modelování a miluju ten dav, tak jsem udělal tu největší chybu. Vemte si, vy jste takový sofistikovaný, chytrý publikum tady, ale představte si ten dav, jak se říká, že lidi, obecně se říká, to je pravý mimochodem, že člověk je vlastně velmi slušný a inteligentní, jako, ale jakmile je to dav, tak to je tupé stádo. To je zajímavý. Jednotlivec, inteligentní každý, ale jakmile je to skupina, konec. A na tom Václavském náměstí, ale vy jste dobrá skupina, ale na tom Václavském náměstí já jsem chtěl být atraktivní a takhle jsem držel ty lístky a chtěl jsem jako pro zvýšení atraktivity, jsem držel v ruce tak asi 20 lístků, který jsem měl, takhle prostě na tu premiéru toho Men in Black a teď jsem řekl, mám pro vás lístky na Men in Black a hodí, jo, a říkám, máte radost, jo. Udělal jsem tu největší chybu, říkám, není to vtipně, je to spíš smutný a udělal jsem, dneska bych to už nikdy neudělal, udělal jsem, takže 3, 2, 1. Nastalo peklo. Pak chodili lidi. A říkali, oni mě nechtějí pustit. Chcela som sa opýtať, už pri tom mobile ma to už tak ťahalo, lebo teda ten mobil už nemáte, pravda, z tej šatne už je preč, ale... Jak jste to řekla, že mi to už jako ukradli, že vám, že máte dlouhý pořád, tam ještě řeknu, pak si to vystříhněte klidně, tak můj kamarád na Žižkově zaparkoval jednu takovou obstarožní Škodovku, jestli byl Favorit nebo tohleto, je to jeden můj moderátorský kolega v České republice, bydlí na Žižkově, což já nevím, to je taková, ne, on nebydlí přímo jako Žižkov, ne, ale je taková určitá část Žižkova, myslím, že na Slovensku by se to mohlo parafrázovat jako Luník 9. No, už chápeme. Áno. Chápete, jo? Áno. Nie je to až také, ale blíží se to. A zaparkoval a šel a z dálky na něj volal jeden obyvatel toho sídliště, že ho poznal a evidentně ho měl rád. Asi šel na jisto a volal fakt z dálky takhle, jako prostě do těch 50 metrů a volal na něj. Kde pane Háva? Kde chcete rádio? A on říká, ne, jsi hodnej, děkuju, já mám. A říká, kde máte? A to je reálná story. Tomu se říká obchod, jo? Krásné. Našel si zákazníka přímo. Ak nemám zákazníka, tak si ho vyrobím. Koupil si po ránu svoje vlastní rádio. Výborné. No, priatelia, ja si myslím, že všetkým je jasné, že táto naša veľká prestávka sa nemohla alebo nemôže inak skončiť ako tým, že nám Miro ešte na záver zaspieva nejakú pesničku. Že ja mám dnes aj spievať. No tak jasne. To neviete? Aha, no, už áno. No, teraz už áno, hej? Zaspieje sa od chodúra. Tak to jedine. Čo to bude za pesničku? Možno napríklad Sweet Child of Mine. Áno, dobre. Dobre ste vybrali. Spieva Miro Šmajda. Dobrý večer všetkým. She got a smile and it seems to me remind me the childhood memories where everything was as fresh as a bright
Ďakujem veľmi pekne. No, tak Miroš Majda nám ho tu umelecky zaštítil a my môžeme ísť opäť sa venovať našej obľúbenej súťaži. Tak áno, keby si bol šikovný, už tam stojíš pri tej tabuli. Už si tam dávno mal byť, však ideme súťažiť. Áno, však dobre. sa pohni. Však ty čítaj a ja zatiaľ elegantne prejdem. Elegantne. Čo podľa legendy založili Romulus a Remus? Sme sa pýtali, 9 spoluobčanov našich už vidíte. Všetci to mohli vedieť podľa tváre, ale vedel to len jeden. Ja by som dal 8. Osmička ako prvý typ, hej? Áno. A keďže mi je zo všetkých zatiaľ najsympatickejší ten pán, tak 2. Tak 2, hej? Ten sknírkan, to je neuveriteľný. Do zálohy číslo 2. Leoš. 6-7. No, šumarko. To je tempo. 6, alebo v najhoršom prípade 7. No, takže, drahí priatelia, čo podľa legendy založili Romulus a Remus? Koho sa opýtam? Tu na táto slečna to iste vie, keď sa tak na vás pozerám. Aj okuláre máte, aj všetko, aj sa smejete. Tak asi viete, čo Romulus a Remus, čo založili? Mesto Rím. Mesto Rím, samozrejme, pokles. Čo podľa legendy založili Romulus a Remus? Oni boli ako Ježišovi ako prvá ruka. Na čo robili také konkrétne? Bojovali sa. Bojovali, ryby chytali, ne, na lodi. No, a čo? Čo s tým Ježišom robili? Červené vínko pijavali. Čo podľa legendy založili Romulus a Remus? Čo založili? Zlato. Zlato založili. Akože založili zlato. Nerozumiem. Tak iné, no. To nie je najlepší. A čo ešte? Romulus a Remus, dvaja. Čo boli? Dvaja muži to boli. Dvaja muži boli. A niečo založili. A že čo? Kone založili, kone. Kone. Čo podľa legendy založili Romulus a Remus? Remus a Romus. Romulus a Remus. To bylo jako Julie, ne? Julie tá ona. Remus a Julie, áno. Čo podľa legendy založili Romulus a Remus? V Trnave sa hovorí Malý Rím, tak Rím. Čo podľa legendy založili Romulus a Remus? Troju? Čo podľa legendy založili Romulus a Remus? Slovenských bratov a Slovákov. Aj viete, v ktorom roku to bolo? 1980. No, ešte... No, vím, že ale ďalej si neviem spomenúť. Čo podľa legendy založili Romulus a Remus? Vôbec neviem. Počul si o týchto dvoch, Romulus a Remus? Nejaké cigáni? Čo mohli založiť títo dvaja? Kapelu nejakú, alebo... Ako? Cigánsku? Čo podľa legendy založili Romulus a Remus? Romulus a Remus? Už to boli milenci, nie? Či neboli? Romulus a Remus, no. Ale čo založili? No, spoločný život, no ale aký, čo ja viem. Čo podľa legendy založili Romulus a Remus? Homosexualitu. Fakt? Ja som ti taký typer. To sa mi páči. No, typer. No, ale vy ste až taký typeri, není ako on. Lebo ani štvorka to vedela správne, ani jeden z vás neuhádol, nedal číslo 4, takže nevyhrávate ani jeden. To znamená, že najvtipnejšiu odpoveď bude opäť vyberať niekto z prítomných divákov. No, tak tá 9 nebola zlá, aj tá 3 tam nebola zlá, ale je to na vás. Koho mám vybrať? Tu na, milostivá pani.
Vy ste sa osvedčili s tými okuliármi. Tak to dáme čo? Posledné tu 9? Myslím, že tú 9, ja by som skôr... Že? To je 9. 9. Potlesk 9. No, takže stav priebežne je taký pred poslednou anketovou otázkou, že Leoš 1 a Miro nič. No. Miro, tak aspoň... Čestný gól. Čestný gól. Otázka znela, ktorá hymna sa začína slovami Gaudeamus igitur. No. Sme sa pýtali. Týchto 9, ktorých vidíte. Poď. No. Máš právo. 6-7. 6-7. 6-7, hovorí Leoš Mareš, čo hovorí Miroš Majda. No, ťažké, čo? Strašne. Ťažké to je, že? No, ktorý to mohol vedieť? Tá jednotka vyzerá tak celkom, že by to mohol vedieť. Jednotka ne. 6, tá slečna tam. Jednotka nie. Nie? 3-4. 3, alebo v najhoršom prípade 4. No dobre, tak ideme zistiť správnu odpoveď. Ktorá hymna sa začína slovami Gaudeamus igitur, slečna tu na hnedom svetríčku? Sa nám trošku takto vysuňte, tak? Počkajte, nie, opačne, tak. Hymna študentov. Ako? Hymna študentov. Dobre hovorí slečna? Dobre hovorí, áno, hymna študentov. Gaudeamus igitur.